Na tajlandskom futbalovom štadióne budú môcť trénovať a hrať zápasy už aj vo večerných hodinách. Umožní to nové umelé osvetlenie trávnatej plochy na ihrisku. Túto investíciu realizovalo mesto Pezinok v rámci rozširovania športovej infraštruktúry v našom meste. Jedná sa o osadenie 4 16-metrových ocelových stožiarov s výložníkmi, kde budú namontované LED reflektory. Dostatočnej intenzity, aby bola rovnomerne osvetlená celá hracia plocha futbalového ihriska. To bol vlastne zámer aj futbalistov a celanského futbalového klubu, že chceli trénovať najmä na jeseň v podvečerných hodinách a nedostatočné osvetlenie, ktoré tu mali, im to neumožňovalo, takže sa tešíme, že hlavne mladším ročníkom a detičkám môžeme sprístupniť tento areál aj na jeseň vo večerných hodinách. Investíciu nehradilo v plnej výške mesto Pezinok zo svojho rozpočtu. Cajlanskému futbalovému klubu sa podarilo získať na to externé finančné zdroje. Celková výška investície je 46 500 €. Túto investíciu vlastne realizuje mesto Pezinok, pričom časť z tejto investície vo výške 10 000 € bude refundovaná v rámci programu Eura z Eura, ktorú vyhlásil Slovenský futbalový zväz. Túto dotáciu získal futbalový klub Cajla Pezinok a bola posunutá mestu Pezinok. Umelé osvetlenie trávnatého ihriska by malo byť v tomto týždni už definitívne ukončené. Poslednými prácami sú montáž výložníkov a samotných svetiel na 400 žiare.